Prečo by si mali podľa teba ľudia pozrieť Ultimátum? Je to vynikajúco urobená žánrovka. Tento žáner, ak by som to mohol pomenovať ako krimi žáner, akčný, na Slovensku momentálne absentuje. Čiže v tej skladačke toho, čo je v ponuke, je to, myslím, že fakt dôstojné zastúpenie tohto žánru. A po seriáli Za sklom, ja myslím, nič také na Slovensku nevzniklo. A som veľmi rád, že som opäť v tom mohol účinkovať. Takže ponúkame žáner pre tých, ktorých nezaujímajú presne lekárske drámy, alebo ktorých nezaujímajú rodinné seriály. Prečo by si mali diváci pozrieť Ultimátum? Ako som videla prvú časť, pretože je to na brutálne vysokej úrovni natočené. Páči sa mi, že používal kameru tak ako nikto tu zatiaľ. Páči sa mi zostrih, páči sa mi ako graduje napätie, ako tie scény spracoval, páči sa mi to obrazovo a ako pomohol všetkým hercom výsť ako úžas. Každá postava je proste, má tam svoje miesto, svoj charakter, svoj dej. Nikto tam nie je len náhodou, nikto tam neprejde len tak, že si ho nevšimnete. Všetko má svoje opodstatnenie, všetko má náboj. Každý záber má náboj. To sa mi páči a som rada, že tam hrám. Prečo by si mali ľudia Ultimátum pozrieť z vášho pohľadu? Pretože ja som videl ako divák. Nielen, že som v ňom účinkoval a poznám všetky tie obrazy, ktorých účinkujem ja, ale ja som ho videl z pracovných dôvodov, pretože sme robili českú verziu na Kavčích horách v Českej televízii. A ja a niektorí moji kolegovia sme do češtiny, do českého znenia dabovali sami seba. Čiže ja som pracovne pozrel celých 8 dielov a môžem potvrdiť, že má to dynamiku, má to spád, má to šmrnc, má to drive, má to všetko, všetky atribúty, ktoré treba na to, aby to bolo divácky úspešné. A ja verím, že to bude divácky úspešné a keď sa na to budete pozerať, tak vlastne potvrdíte moje slova a prispejete k tomu, že to bude divácky úspešné. Pretože si myslím, že je to urobený veľmi profesionálne, že tá téma je zaujímavá, že to nie je jednostranné, že je tam viac vrstiev, viac tém, ktoré sa prepletajú a myslím si, že v rámci toho si diváci môžu nájsť aj toho svojho, ak to tak nazvem, hrdinu, i keď tam ťažko hovoriť o nejakých hrdinoch, ale že môžu sa s niektorou postavou možno stotožniť, môžu niektorú postavu aj trošku znenávidieť, ale že je to viac vrstevný príbeh a myslím si, že to, čo som videl, ako je to natočené, ako je to zahrané, zvuk, strih, všetko, mne sa to páči a myslím si, že by to mohlo zarezonovať a hovorím, tie témy, aj keď veľmi okrajové, ako spomenul aj Mišo Kolár, sú nám možno niekde blízke, ešte stále v nás rezonujú. Ultimátum od 26. marca na Jojke.